Takže zdravím všetkých poslucháčov, všetky poslucháčky pri ďalšom videu. Ak ma nepoznáte, tak toto bude video o tom, ako moji klienti si udržiavajú 30 až 50% open ratey na každej e-mail kampani. A ak ste úplne noví, tak o chvíľku ukážem aj prečo by ste ma mali počúvať. Ale na začiatok chcem len veľmi v rýchlosti zhrnúť, o čom je toto video. Čiže najskôr vám ukážem dôkaz, že neklamem. Áno, je veľmi možné a pravdepodobné získať a dosiahnuť takéto dobré open ratey na každom jednom e-mailingu, ktorý pošlete pre svoj e-shop, pre svoju firmu. Je to targetované na e-shopy toto, ale samozrejme aj keď posielate e-mailing, ja neviem, ste nejaký home service business alebo predávate nejaký kurz. Každopádne neviem, prečo by ste boli na tomto videu, keď nemáte nejakú e-shop značku, lebo toto je čisto zamerané na vás. Ale každopádne ukážem vám, prečo mi máte dôverovať a že áno, v realite sa to dá dosiahnuť, lebo ako aj v časti druhej preberieme, viem, že veľmi veľa, možno aj z vás, nechcem vás kritizovať ani nič, ale je to možné, že vaše open ratey niekedy stoja na 10 až 20%, čo auditujem alebo analyzujem e-mail účty na strategických hovoroch. Ak by ste o to mali záujem, link v popise. Tak väčšina firiem má tie open ratey okolo tých 10-20%, čo je relatívne málo. Teraz, to je z toho dôvodu, no ešte to vysvetľovať nebudem, ale čo chcem podotknúť je, že tieto open ratey si vy udržiavate, možno vy, možno nie vy, na tejto hladine bez žiadnej zmeny. A v tomto videu preberiem presne, aké zmeny by ste mali spraviť alebo podstúpiť, aby ste si zvýšili svoje open ratey, tým pádom aj revenue, tým pádom aj profit, väčšie kliky, väčšie open ratey, väčšie všetko, lepšie všetko, väčší revenue z e-mailingu. Palec hore. No a v tretej časti, ako stabilne si vlastne udržať tieto open ratey na každej kampani, plus taký tajný zadarmo Claude prompt, ktorý môžete využiť na správu alebo udržanie týchto open rateov, čo je súčasťou stratégie, ktorú zase preberiem na konci videa. Takže poďme najskôr na to, že ak ma nepoznáte, toto sú moje nabité výsledky. Moji poslední traja veľkí klienti, máme tu firmu Noble, tí sú zahraniční, im sme dosiahli a pridali okolo $13,000 v novom mesačnom a e-mail prírastku za iba 30 dní spolupráce. Potom tu máme Fitmar, orechové krémy, možno ich poznáte. V chalani sú super, krémy sú za mňa 10 z 10. Príliš kalorické ale, aj keď oveľa zdravšie ako normálne varianty. Každopádne za 60 dní spolupráce sme im pridali okolo 7,000 eur, alebo 200,000 korún, čo je zvýšenie okolo 25%, ako nový mesačný e-mail a SMS prírastok. No a potom Levandulové údolí máme, ktorým sme pridali okolo, myslím, že 2,200,000 korún alebo 91,000 eur za 30 dní spolupráce, čo je celkom výsledok na steroidoch úprimne. No a to z toho dôvodu, že za prvé nemali nič nastavené v tom e-mailingu a za druhé veľmi tlačili reklamy aj v realite v metre v Česku a aj meta reklamy, čiže mali sme obrovský prírastok ľudí na stránke za ten mesiac. Vidíte, že okolo 6,000 kontaktov, keď sme upravili pop-up, sme získali ako nových užívateľov na naše listy. Čiže to berte trošku s mierou, ale výsledky sú, funguje to a keď mi ešte stále neveríte, tak tu sú konkrétne štatistiky, že áno, neklamem, pre klientov 50% open ratey v Klaviu. Tento konkrétny klient pri konci spolupráce s nimi sme mali open ratey okolo až 70%, čo je celkom neuveriteľné, ale záleží od uhla pohľadu, čo vysvetlím o chvíľu. Tu máme Fitmar, open ratey okolo 38-40%, ďalší klient 38 až 40%, čo je veľmi dobré. Kliky okolo 1 až 2%, fantastické unsubscribe ratey okolo 0,1 až 0,2%, čo je tiež veľmi dobré. No a ak chodíte do spamu a máte, ja neviem, open ratey okolo 10 až 20%, tak tu je dôvod možno prečo. Čiže prvý dôvod, taký najčastejší, viem, že tu je len pár bullet pointov, ale ja prejdem do detailu všetko, trošku budem kecať. Čiže prvá vec, posielate jeden e-mail link za 4 mesiace. Teraz toto je len tak sarkasticky poňaté, ale väčšina firiem, no nie väčšina, ale veľká časť firiem alebo e-shop značiek
posiela e-mailingy veľmi zriedkavo. Teraz nehovorím, že vy priamo, ale možno aj vy ste si mysleli, alebo si možno aj myslíte vy, konkrétne keď som direktný a úprimný, lebo vám chcem pomôcť, tak e-mailing posielať jedenkrát za mesiac, dajme tomu, čo je také najtypickejšie, alebo 2-3 krát za mesiac, je veľmi, veľmi málo. A to už je z dôvodu, za prvé logicky, ale za prvé aj technicky. Logicky, keď posielate jeden e-mailing za 30 dní, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že ten človek uvidí priamo ten e-mail. No a keď si zoberiete a pozriete si e-mail účet aj svoj možno, alebo hociakého vášho zákazníka, tak tam majú tisícky značiek a e-shopov, ktoré im posielajú ponuky rôzne. Áno, čiže máte tam jeden e-shop, druhý e-shop, tretí e-shop, piatý e-shop, z toho k tomu ešte zakombinujete TikTok, Instagram, Facebook, ich problémy, ich život, ja neviem, keď sú starší deti, potom volania, vybavovačky a všetky tieto veci, ktoré ich rozptylujú a ktoré ich berú od vás a od vášho produktu. Tak keď pošlete len jeden ten e-mail, je veľmi veľká pravdepodobnosť, že ten človek to vôbec neuvidí. Čiže toto je prvý dôvod. Logicky. Musíte posielať, čo preberiem aj v stratégii častejšie, poviem aj koľko presne, aby ste toho človeka zachytili. Je to niečo také ako s vyvolávaním, ja neviem, firmám alebo nejakým ľuďom, určite ste aj vy vyvolávali niekomu a nezdvíhajú, tak musíte viackrát zavolať, musíte viackrát otravovať, viackrát poslať follow-up správu, len aby ten človek videl jednu z nich. Čiže toto je veľmi dôležité. No a z druhého hľadiska technické. Čiže čím menej posielate e-mailingy, tak tým je väčšia šanca, že Google pri poslaní nejakého e-mailingu, čo väčšinou je nejaká akcia, dajme tomu, alebo zľava, keď takto zriedkavo posielate e-mailing, je veľmi veľká šanca, že človek vás pozrie ako, alebo teda nie pozrie, ale vyfiltruje ako skemera, alebo hodí vás do spamu, jednoducho. A to z toho dôvodu, lebo posielate na veľké množstvo kontaktov, veľmi zriedkavo. A toto pre Google ukazuje a hovorí Google, že je to podobné niečomu, ako sú skemery alebo ako sú nejaké e-maily, čo chodia rovno do spamu, keď vás niekto oslovuje s nejakými blbými ponukami a chcú vás ošklbať. Čiže na toto si obrovský pozor treba dávať. Neposielať jedenkrát za 4 mesiace, prosím, toto nerobte. Druhá vec, posielate e-mailingy na celý list. Čiže veľmi dôležité je to, a veľmi časté, nie dôležité, ale veľmi časté je to, že ľudia, alebo teda majitelia e-shopov posielajú e-maily na celý list. Za prvé, buď lebo nevedia segmentáciu, aspoň z mojej skúsenosti, nevedia, čo s tým majú robiť. A za druhé, majú nejaké segmenty, ale nie sú to tie segmenty, na ktoré by mali posielať. Čiže buď žiadna, alebo nesprávna segmentácia. A toto je veľmi dôležité už len z toho hľadiska, že keď posielate na správne segmenty, keď sú to aktívni ľudia, tak samozrejme, že open ratey budete mať zdravé, budete mať dobré. Ale keď neposielate, tak nebudete. Teraz môžete mať možno námietku. OK, dajme tomu, že znížim si počet ľudí, na ktorých posielam e-mailingy a budem mať vyššie open ratey. Tak čo mi to vmení v mojej stratégii? Čo to mne prinese, keď tí si ľudia otvoria, len ináč to bude vysegmentované? Čím väčšie open ratey máte, tak tým máte zdravšiu e-mail doménu. A tým pádom je oveľa väčšia šanca vždy, že padnete do primárneho inboxu, alebo v podstate v novej dobe do promócií, tam chodia všetky brandy, čiže to sa nebojte. Google trošku menil tie pravidlá. Ale keď máte zdravé open ratey, tak OK, dajme tomu, že keď pošlete na segment 10 000 ľudí, máte 20% open rate, ale keď z toho vykatujete tých neaktívnych, a budete posielať iba na aktívnych z tých 10 000 kontaktov, tak budete mať 40 a 50% open rate, ale dajme tomu, že budú to tí istí ľudia otvárať a klikať a kupovať ako predtým. No ale dôležité je toto. Už len z princípu, na čo by ste posielali e-maily na kontakty, ktoré sú chladné, ktoré ani nie je šanca, že vás uvidia. To je úplne zbytočné, len si ničíte štatistiku a tým pádom aj svoj e-mail dopad. Lebo po čase, keď budete mať nízke open ratey a nebude to stále, tak niekedy sa môže stať, že ten
e-mail účet alebo e-mail doména sa zničí. A to zničenie funguje, ako je to veľmi technické, ja tomu sám tiež nerozumiem, ale v jednoduchosti, kebyže to mám zhrnúť, tak chcete mať čo najvyššie open ratey a posielať čo na najviac aktívnych ľudí, nie celé listy, lebo to mám v jednoduchosti úplne, že laicky povedané, ničí váš e-mail dopad, čo dlhodobo vás môže veľmi, veľmi silno ovplyvniť. To je jednoduché, to je všetko, čo musíte vedieť. Za tretie, veľmi zriedkavé, ale akurát mám jedného klienta, s ktorým toto budem riešiť. Máte napríklad nastavenú doménu, čiže DKIM, DMARC, SPF, tieto rekordy. Zase je to veľmi technické, ja vám o chvíľku ukážem, ako zistiť, či to máte dobre nastavené, lebo je veľmi veľká šanca, že možno niečo ste prehliadli, alebo niečo sa zmenilo vo vašom posielaní, čo zničilo ten dopad. Ďalší dôvod, posielate iba zľavy, akcie, dropy a ja neviem čo. Toto nie je veľmi dobré a celkom to súvisí aj s týmto prvým dôvodom, že posielate veľmi zriedkavo a posielate iba zľavy, akcie, produkty a neviem čo. Čiže toto je také diskutabilné, lebo OK, môže to fungovať, ale musíte vedieť, čo robíte a posielať na také segmenty, na ktoré by ste mali posielať. Lebo keď máte dobrú segmentáciu, tak ako môžete celkom benefitovať aj na zriedkavejšom posielaní a posielaní iba zľav a akcií, keď to dobre robíte. Ale ja by som to pre väčšinu značiek, hlavne menších, neodporúčal. Už len z toho dôvodu, že chcete mať za prvé zdravý vzťah so zákazníkom a nechcete byť ako každý jeden druhý brand. Hej? Zľava, akcia. To je čisto otrava a nemáte žiadny vzťah so zákazníkom, čiže vždy musíte získať nákup pomocou nejakej zľavy a nekúpi sám z toho e-mailingu bez toho, že by ste ho nejako potlačili. Čiže toto sú 4 také najčastejšie dôvody alebo problémy, čo ja vidím. Možno s tým máte problém, možno nie. Toto sú najčastejšie. No a teraz ako na to ísť správne? Čiže je to veľmi jednoduché, 3 kroky tu mám, nič zložité, nič ťažké, za jeden deň toto vybavíte. Prvá vec, technický setup. Ak nemáte e-mail platformu alebo software, Klaviyo, LeadHub, Ecomail, iné neberte. Ja odporúčam Klaviyo, má to najlepší interface, najlepšie sa s tým pracuje, všetko sa tam správne a jednoducho prepojiť a má to veľmi dobrý pop-up builder na vyskakovacie okno, ktoré Ecomail ani LeadHub nemajú. Čiže určite odporúčam Klaviyo a potom samozrejme správne nastaviť DMARC, DKIM, o chvíľku ukážem ako. No a potom e-mailing setup taký všeobecný, málo marketingových predmetov, pravidelne posielate e-mailingy a keď idete úplne od znova, že prenášate kontakty zo ShopTetu, dajme tomu na Klaviyo, tak vtedy postupíte warm-up proces. Warm-up proces je, že začnete posielať na menšiu čiastku tých kontaktov, nie na hneď všetkých naraz, aby ste neišli hneď do spamu. Čiže dajme tomu, že máte zase 10 000 kontaktov, prvý e-mailing po nastavení vašej platformy pošlete na 500 ľudí, potom 1000, potom 2000, 3000 a teda. A takto postupne sa vy budujete až na najaktívnejší segment vašich ľudí. Jo? Druhá vec je segmentácia. Takto vyzerá segmentácia pre mojich klientov. Je to veľmi jednoduché, nič komplikované. Samozrejme niekedy chcete mať komplexnejšie segmenty, ale keď ste e-shop, ktorý má okolo 100 000 alebo 200 000 alebo pod 100 000, tak toto je úplne najzákladnejšia segmentácia, čo by ste mali vy mať a riešiť. Čiže 30, 60, 90, 180 a 365 dní aktívni ľudia. Teraz záleží to podľa toho, aký brand ste, aký ste moc aktívni, aký máte dobrý vzťah. Ak ste starší brand a kontakty sú chladnejšie, tak odporúčam dať až 365 dní aktivitu. Ak ste noví, zbierate kontakty z pop-up formuláru, sú noví ľudia, tak stačí vám 90 dní aktívni ľudia, alebo teda aktívny segment. A ako vidíte, vždy to zahrania ľudí, čo otvorili, klikli e-mail alebo kampaň aspoň raz za posledných 90 alebo 180, 365 dní a nakúpili aspoň raz za posledných 90, 180, 365 dní. Jo? Takže keď máte staršie kontakty, tak odporúčam dávať tam tú dobu trošku dlhšiu, nech nemáte veľmi nízky počet kontaktov, na ktoré posielate, ale kebyže si meníte pop-up stratégiu a získavate nových kontaktov mesačne stabilne, tak možno by sa to aj odporúčilo dávať na 90 dní. To je taký vždy ideál, 90, 180 dní aktívni ľudia,
A dôležité je, že iba na tieto segmenty budete posielať týždenné e-mailingy. Keď máte nejakú akciu Black Friday alebo výpredaj, tak kľudne môžete poslať na ľudí na 365 dní aktívnych ľudí, alebo kľudne aj rok, dva starých, kľudne aj na celý váš list. Ale keď posielate edukáciu a týždenný e-mailing, tak chcete, aby ste mali dobré open rate, čiže posielate iba na aktívnych ľudí. No a nakoniec e-mailing úplne v jednoduchosti, protizľavová stratégia, čo ja robím pre klientov, 60% edukácia, 20% textové a 20% zľavy a akcie. Čiže textové personalizované sú od majiteľa, edukačné e-maily sú teda postavené na báze danej nejakej hodnoty. Dajme tomu, že máte nejaký produkt, ktorý rieši nejaký problém, napríklad so spánkom, tak dáte edukáciu, 3 tipy, ako zabezpečiť 8-hodinový spánok každý jeden deň bez stávania o 6 ráno, alebo takéto niečo. A spravíte veľmi jednoduchý e-mailing, 3 tipy, dáte tam, vytvoríte text. Nemusíte mať veľa toho textu, stačia veľmi krátke body, ako v prezentácii. A samozrejme potrebujete aj zľavy nakoniec, pretože kebyže neposielate zľavy, tak ako vynechávate objednávky. Nechcete ich príliš tak tlačiť ako väčšina značiek. A táto stratégia funguje na princípe farmárčenia. To znamená, že vy keď posielate edukáciu, tak vy si vybudujete za prvé dôveryhodný vzťah so zákazníkom, lebo mu dávate hodnotu bez žiadneho tlaku, bez žiadneho marketingu silného. Čiže za prvé nakúpia aj bez zľavy, čiže väčšia marža, lepší zisk, lepšie všetko, lepší obrat. A veria vám viac, majú vás radšej, radi čítajú e-maily, čiže sú pripravení a radi klikajú tie e-maily. Takže keď príde akcia, tak sa na to chytia, lebo sú už hladní a už vám veria, sú s vami takí kamaráti, to znamená, že oveľa viac vyskočí ten revenue, ako napríklad pri tomto klientovi. Tu sme posielali iba nejaké produktové highlighty a tu potom BOOM! Predaj, 50 000 korún za pár dní. Takže tu máte nejaké poznámky, ako by mal vyzerať váš e-mail design. Tlačítko vždy dávajte above the fold, čiže to je prvá časť e-mailu, ktorú človek uvidí, keď otvorí e-mail. Nech nemusí scrollovať, väčšie kliky budete mať. Veľa infografiky, málo textu, nepíšte dlhé texty, využívajte rôzne, obrázky, ikonky ako kruhy s obrázkami. Na toto už potrebujete dizajnera alebo niekoho ako ja, kto vám to spraví vo Figme. Čiže aby boli vizuálne príťažlivejšie, viac edukácie, viac textových. Textové e-maily sú čisto od zakladateľa alebo nejakého zamestnanca, najlepšie ale majiteľ, ktorý pôsobí nemarketingovo, osobne kamarátsky a je to čisto ako keby ste normálne posielali e-mail bez žiadneho dizajnu. A tieto fungujú skvele na budovanie zase dôvery, dávanie hodnoty a veľmi dobré kliky majú tieto e-maily. Posielať častejšie a zjednodušiť tému e-mailu. Jedna vec, v každom e-maili nikoho nezaujímajú 3 akcie, potom máte produkty, potom recenzie, potom máte vernostný program. Nie. Jedna vec, v každom e-maili jednu vec si pýtajte. No a tu máte potom benchmarky na sledovanie. Ak toto udržiavate na vašich e-mailoch, tak máte zdravý e-mail marketing. Plus, keď ešte generuje 20 až 40% obratu vášho e-shopu, tak vtedy ste ešte lepšie na tom. Tu mám nejaké výsledky od klientov, vidíte, že funguje to pri automatizáciách aj pri kampaniach. Jo, takže super. No ale chcem, aby ste vedeli, že nemusíte byť zaviazaní na tieto benchmarky. Vidíte, že niektoré tieto e-maily nemajú ani percento klik. Hlavné sú tie open ratey a hlavne je to, že generujete revenue a posielate častejšie. No a tu je potom zadarmo hodnota na koniec videa, aby som vás očaril, ochvátil a zarezervovali ste si so mnou intro hovor, kde preberieme túto stratégiu a spoluprácu trošku viac do detailov. Takže link v opise. Ale akože teraz bez srandy, tu máte ako skontrolovať za prvé, či chodíte do spamu alebo nie. Takže dáte si buď tento software, ja to ja s vami spravím rovno, alebo tento, je môj obľúbený, a dáte sem vašu doménu. consulting.com, toto je môj firemný, či dáme check. No a vidíte, že ja nemám nič nastavené, pretože som nič nenastavil. Takže tu máte fix it. Dávajte pozor na tieto upsely, lebo chcú, aby ste vlastne kúpili ich software. Čiže nie vždy všetko, čo tu bude, je dôveryhodné.
Dávajte si na tieto veci iba pozor, že SPF 1, DKIM je nájdené, DMARC existuje. Musíte tam mať P-None s RUA tagom, alebo P-Quarantine, alebo P-Reject, jedno z tohto. A doména nie je na blackliste, to je toto. Čiže zase keď sem dám moju doménu, toto je jedna ďalšia, tak by tu nemal byť žiadny blacklist. Jo, nemáme žiadny blacklist, ale počkaj, toto je myslím, že zlý link. Tuto blacklist, ja som na zlom, tu by to malo byť. Čiže dáme sem ešte raz, tu je blacklist check. Tu máte rovno okinku, hej, vidíte, že ja som na jednom, ale ja posielam cold outreach, čiže ja na jednom, dvoch blacklistoch môžem byť, ale vy by ste tu nemali mať ani jeden. Ďalej, reálna kampaň cez mail tester, čiže otestujete nejaký HTML e-mail alebo obrázkový e-mail cez toto, skopírujete, pôjdete na Gmail alebo do vašej e-mail platformy, napríklad Ecomailu, dáte poslať testovací e-mail a dáte tam túto e-mailovú adresu, potom dáte check score, počkáte 15 sekúnd a keď je pod 8, tak vám povie presne, aký nástroj použiť a čo spraviť, aby ste vylepšili dopad, ale keď pravdepodobne budete okolo tých 10, čiže nemusíte sa až tak báť. No a nedávajte prázdny test, lebo to vám dá nesprávne skóre, musia tam byť tie prvky, ktoré by ste normálne posielali. No a potom spam rate, ktorý by ste mali udržiavať okolo 0,1 až 0,3%. Ak máte e-mail platformu, tak to by tam malo ukazovať, hlavne v Klaviu, ale keď chcete presnejšie, aby to bolo isté, tak pojete sem. Ani to nefunguje teraz. Dobre, už to ide. Tu budete mať doménu nejakú a tam si pozrete graf spam rateu, alebo jak sa to volá. Takže toto je dôvod riešiť to rovno teraz, lebo Google vždy mení tieto pravidlá, vždy väčšie reštrikcie, vždy to je ťažšie, takže musíte mať zdravú doménu. No a tu máte potom Claude Prompt, prezentáciu dám do popisku videa, takže môžete si kľudne toto použiť na vybudovanie 30-dňového kampaňového kalendára. Ja konkrétne toto nepoužívam, iba som niečo spravil podľa toho, aké vymoženosti ja mám, aby ste vy mali z tohto hodnotu. Sem si dáte veci a keď neviete, aké mať nápady na tú edukáciu, aby ste mali dobrý open rate, tak toto tam dáte, nahádžete vaše info a hotovo. Hoci aký ďalší kontext, môžete pripojiť aj vašu platformu ku Claude, nech analyzuje a zistí čísla a tým pádom budete mať ešte presnejšie a ešte lepšiu stratégiu. No a to je všetko, ďakujem za pozretie, info o spolupráci na Instagrame alebo LinkedIn mi napíšte, alebo kalendár je v popisku videa. A jo, dúfam, že ste si užili toto video. Ak máte záujem, jak som hovoril, zistiť trošku viac, kľudne si pozrite ďalšie video, alebo pobavme sa na hovore. Je to úplne zadarmo, nepredávam tam nič, iba zanalizujeme vašu stratégiu, aby som zistil viac o vás a či vám vôbec viem pomôcť. Takže to je celé. Ďakujem ešte raz za pozretie a pekný deň prajem. Majte sa.